Upozornenie. Všetky postavy, udalosti a fľašky použité v tomto filme sú reálne a zakladajú sa na skutočnosti. Ak sa vám z nejakého nepochopiteľného dôvodu bude zdať niečo až príliš dokonalé, pomocou našich produktov vám pomôžeme sa s touto skutočnosťou vysporiadať. Dámy a páni, preneste sa spolu s nami do čias nedávno minulých a pozrite sa, ako sa to všetko začalo. Píše sa rok 1991. Je mrazivé decembrové ráno a v zmysle hesla Všetko sa dá, lebo chcieť sa musí, Stano a Anna Ježovci spolu so svojimi talianskými partnermi zakladajú firmu Italmarket Slovakia. Ak vám názov tejto spoločnosti pripadá povedomý, gratulujeme, ste na správnom mieste. Socialistická pachuť začiatkov sa postupne mení na chuť západu, veď žuvačky Brooklyn si podmanili Slovensko. Je pravda, že naše začiatky boli trošku zákopové, avšak po vzore tých najlepších aj Italmarket odštartoval svoju sľubnú budúcnosť v pivnici. A Darinka Tótová, náš prvý zamestnanec a pes Fido sa stali piliermi, na ktorých sme náš úspech začali stavať. Píše sa rok 1992. Chcelo by to nejakú zmenu. Sladkosti síce máme radi všetci, ale predsa trošku niečoho tvrdšieho nikdy nie je na škodu. Aspoň trošku. Také niečo jemné, nenápadné. Čo tak pohárik amareta? Sladkou chuťou sme síce začali, to je pravda. Bristot, tú najlepšiu kávičku, si vychutnávame dodnes. To je tiež pravda. Píše sa rok 1996. A teraz nastal ten správny čas, aby sme pritvrdili. A pritvrdíme ešte viac. Nie, že by sme Talianov nemali radi, ale bude lepšie, keď opraty prevezmeme do vlastných rúk. Vlajočku? Tu si necháme. Ako plynie čas, niektorí prichádzajú a niektorí, menej rozumní, odchádzajú. Jack! Jack! U nás máš dvere vždy otvorené. Začína sa nové milénium a Italmarket Slovakia má 4000 gastronomických a maloobchodných a 100 veľkoobchodných zákazníkov. Nastal ten správny čas, aby do firmy prišla nová krv. Syn Ivan a dcéra Martina vstupujú na pole tvrdého biznisu. Tak to zapijeme, čo poviete? Cvaknete si unikum alebo dáte prednosť Vilmoške? Dva rodinné klany spája viac ako len dobré pitie. Myslíte si, že viac sa už nedá? Máte pocit, že Italmarket získal všetko, čo sa dalo? Dámy a páni, ak nestojíte, prosím, povstaňte, prichádza chodiaci Janko. Tohto chlapa nemôžete nemilovať. Ale Johnny ani zďaleka nie je našou jedinou hviezdou. Začínali sme v pivnici. Dnes máme centrálny sklad v Trnave a 4 distribučné strediská. Toto je naše prvé auto, česť jeho pamiatke. A toto je naša flotila, ktorá sa stará o pravidelné a včasné dodávky dnes. Voľakedy sme na čerpacích staniciach iba tankovali. Dnes 80% z nich zásobujeme prostredníctvom Imcon Distribution. Žuvačky Brooklyn boli prvé. Dnes Italmarket Slovakia dováža viac ako 650 produktov z celého sveta. Na začiatku bol pes Fido. Dnes sa o vás, našich skvelých zákazníkov, postará 190 zamestnancov. Italmarket Slovakia nekončí. My sa stále iba rozbiehame. Za týmto všetkým stoja ľudia. Ďakujeme, že ste prišli spolu s nami osláviť naše 20. výročie. Italmarket Slovakia. Nájdeme vás všade.